Takže čaute ľudia, vítajte v môjom dnešnom videu. V dnešnom videu vám ukážem unboxing týchto japonských Pokémon kartičiek. Mám tu 1, 2, 3 balíčky. Ideme si ich spoločne rozbaliť. Takže jeden balíček mám už rozbalený, takto vyzerajú karty, som na nich vážne nadšený. Ešte som nikdy v živote nemal japonské karty. Takže to dáme dopredu. OK. Neviem, jak sa volajú, lebo ja Pokémonov na spamäť neviem. Je to po japonsky a ja po japonsky veľmi neviem, no sa začínam učiť. Takže takýto tréner. Takýto Pokémon, neviem, jak sa volajú. Pardon, sorry, vážne neviem. Tom takýto. Takýto, prosím, mi padne nejaká. Takýto a takýto. Dobre, prvý balíček máme. Idem na druhý. Počkajte, ja si to musím uložiť. Ideme na Pikachu balíček. Tieto nožice sú tupé jak fras. Vôbec sa s nimi nedá zaobchádzať. Absolútne nedá. Musím to takto rozhondiť. Prosím, nech padne nejaká dobrá karta japonská. To som takýto Pokémoni. Takýto Pokémon. Takýto Pokémon. Takýto, prosím, nech padne nejaká legendárka. Takýto Pokémon a bohužiaľ takýto Pokémon. Dobre. Nemáme žiaľ žiadny dobrý balíček, kde sú a fakt, že hodnotné karty. Na budúce sa snažím kúpiť viacej a kupoval som to cez stránku Veselý drak. Nie je to žiadna spolupráca s ním. Ale tam asi boli tie najlacnejšie Pokémon karty. Ale fakt to nie je platená spolupráca, takže nič, hej. Žiadna platená spolupráca. Keby ste si mysleli, že to je nejaká platená spolupráca. Nie je. Chcete celý ten album nechať, no už, či obali nechať, ale už nič. Takýto celkom roztomilý Pokémon. Prečo tu nie sú žiadni tréneri? Napíšte mi to do komentárov. Vlastne komentáre mi nejdu, nechápem prečo. Ale neviem. Prosím, nech mi teraz padne nejaká dobrá karta. Takáto, prosím, nech je nejaká dobrá, prosím, už to nie je dobrá karta. Už to nie je vážne dobrá karta. Aj bože. Za toto som dal 11 € za málocenné japonské karty. Jo. Boli veľmi, sú trošku necenné. Toto je dokopy 15 kariet. Takže toto bolo dnešné video a na budúce video ideme točiť s mojimi kamarátmi. Ideme točiť video sociálny experiment. Necháme krabičku od mobilu, no teda mobil, kvázi mobil. Necháme tam mobil a do ňoho dám červíky a cvrčky. A budúci ľudia si budú myslieť, že to je naozaj mobil. V krabičke, ako v obale. Hej. Ale tam žiadny mobil nebude, ale červíky a nejaký, neviem, nejaký vytlačený mím, nejaký, neviem. Takže to bolo dnešné video. Dnešná otvíračka. Neviem, prečo to hovorím po česky. Dnešné otváranie týchto japonských Pokémonov. Takže čau. Keď si na tomto kanále nový, daj mi odber a Instagram sa volá Martin Carnoky. Ďakujem a daj mi like. Čau.